tým stopnem a potom sa dá pokračovať. Dávaj, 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 dozadu. A poriadne zadok dolu. Tak, ťahaj, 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 ťahaj. Nádek do brucha. Ťahaj, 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 ťahaj. Áno. Hop. Poďme, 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 poďme. Ťahaj, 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 dozadu, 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 dozadu. Áno. No, vidíš. No, poď. Hop, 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 dozadu, dozadu, dozadu. Áno. Poďme, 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 poďme. Hop, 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 dozadu. Áno. Poďme. Hop, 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 ťahaj, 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 dozadu, dozadu, hlavu dozadu. Áno.